Dobre, tak čaute. Ja vás vítam u môjho prvého videa. Teraz hráme Egg Wars, nešíme. Som na serveri SGčka a ideme hrať Duelsy, sa chcem kúsok rozohrať a som tu nová. Tak nič. Ako keby ste mi do komentárov napísali, že ako sa tu mám zlepšiť, tak kľudne, lebo neviem toto dobre hrať. To piky. Dobre, dáme si tu. Nevadí. Dobre, tak máme si prvý win. Yes. Fakt, poviem vám tak, že toto fakt, ja nehrám dlho Minecraft, takže bola by som rada fakt, keby ste mi napísali do chatov, že ako sa mám zlepšiť. Ne, to by bolo také pekné. Kde je ten týpek? Toto je zlé. Kde je ten týpek? To je jaj. Nevadí. Dobre. Musíme ísť takto, lebo ten by išiel inak ako. Aj teraz som pomohla. No, super. A ak ma budete zle počuť, tak mi napíšte, že či ma dobre počuť, lebo ja rozprávam ticho. Takže, tak. To je zlý. Nemám rada toto, co mi stane. Ja mu stále pomôžem. Nie! Super. Hej, ide sa stále vykopávať. Skôr apple a ideme kopať rýchlo. Yes! Yes. Tak. 3-3 je stále. Kto vyhrá, tak to neviem ešte. Ale ten typek mi pripadol taký opoziteľný takedy. Teraz. Dobre. A potom ešte, že potom skúste povedať, že či som celkom dobrý na to, že to hrám pár mesiacov. Ja som hrávala skoro stále, keď som bola malá. Toto, Minecraft, ale na mobile. No tak, a to je na počítači, je to úplne iné. Toto je zlý ten
tak to čo robí. No, ešte raz. Dobre. Poslednú hru dáme. A... to ešte. To je ten istý? Nie, to nie je. Počkaj. Kde vidím? Aha. Nie, to nie je ten istý. Ten ide stále, nehovor, že ten pôjde stále s lúkom iba. Poď rýchlo. Ne! Tak krátko som bola tak blízko. OK, toto už mám poriešené. Prečo mi nejde klikať? Ako, dá sa mi, ale nestáva mi to. To mal jaké šťastie! To je jaký laký chlapec. Si nevedel, že? OK, toto si tu urobíme. Tak, nič. Už mi tu nie... to je jedno. Dobre. Tak. Dobre, tak za toto kolo to bolo asi všetko. Tak ja sa tu s vami rozlúčim a tak zatiaľ čaute.